Nachádzame sa v North Vancouveri a smerujeme do Squamishu. Je 12.4. a ideme naháňať sneh. Takže uvidíme, ako to bude. Tu naprší, hore by malo snežiť. Bolo by to celkom fajn ukončiť túto sezónu ešte takto neskôr. No, my sa nachádzame kúsok od Squamishu, čo je 70 km od Vancouveru. A ideme tam hore. Kam ideme? Na hory. Skypilot. A Prašan. Hambla vyzerá, že bude. Hádam Prašan, počuli ste to správne. Takže chlap povedal, že Prašan, hej? Dobre. Fú, no tak som prekvapený, celkom sa to zmenilo odkedy, teda ako sme vystúpali hore. A je to riadna sranda, aký kontrast je, že dole je totálna jara. Na ty kokos. Máme 100% snežné podmienky zase raz. Hore, volá sa to Copilot a stade pôjdeme takto dole. Ktorý sme zjazdili, tam, kde mám nechtík. A teraz sa nám objavili takéto krásne výhľady na druhú stranu. Volá sa to, že Tomášova dolina. Krásne vidno, skade sme prišli. Fú. Dosť negatívne ráno som mal, čo sa týka myšlienok, ale všetko je napravené. Je to tu dosť dobré. Wow, prezul som sa na pásy už asi 300 krát, ale pozrite, ono to stálo za to. Ja neviem. Ja jediné, čo viem, je, že tento chlapec na mňa čaká tak dlho, lebo je lyžiar a ja som splitboardista, že chlapec už stavia mňa v arijskej bielej podobe. Ježiš, to musím vypípať. Nevedel, či prídeš, tak som si ťa postavil. Ty si ma postavil? A čo keby si mi ho aj postavil? A aj, tak? A nemá covid? Lepšia verzia. Ale ja tiež nemám, ticho. Nemám nič. Tak ani prenášať. Ani nie som ani prenášať, myslím, som potom starý.
si neviete ani predstaviť, aké je všetko brutálne mokré, ako je brutálne teplo. Do jazdy domov ako na Slovensku v máji. Vlastne už je skoro maj. Teda nie je skoro maj. Vlastne je začiatok apríla. To je jedno, proste slabá zima. A... No tak. No dobre, takže tu je výhliadka pre turistov, ale to nám veľmi nezaujíma, ale zaujíma ma to, že môžem vám krásne ukázať, kde sme boli. Tam sme boli, juchu, a všetci títo turisti sa na to pozerajú, že je to krásne iba. A tu je nejaká voda, toto je Baltické more. A... No dobre, sme to dali, sme dole, ideme domov. Dovidenia, peace, pusy. $70.